Ako zľavenky fungujú? Zľavenky.sk je jednoduchý spôsob, ako získať zľavy 50 až 90% pri objavovaní zábavy vo svojom meste. Každý deň uvádzame skvelú novinku za bezkonkurenčnú cenu v mestách po celom Slovensku. Reštaurácie, bary, kina, divadlá, kúpele, masáže, wellness, fitness, štúdia krásy, hotely, športové zážitky, špeciálne udalosti a oveľa viac. Spolupracujeme s najlepšími miestnymi podnikmi a každý deň uvádzame jednu skvelú ponuku za neuveriteľne nízku cenu. Používať zľavenky je jednoduché. Každý deň na stránke zľavenky.sk skontroluj, čo je nové. Alebo si nechaj posílať ponuky e-mailom každé ráno. Našiel si niečo, čo sa ti páči? Kúp si to. Kolektívna kúpna sila. Ak nakúpi dostatok ľudí, ponuka sa aktivuje. Vyžadovaním minimálneho počtu kupujúcich dokážeme garantovať podnikom dostatok zákazníkov. Ako odmenu za získavanie zákazníkov dostávame maximálne zľavy. Hovoríme tomu kolektívna kúpna sila. Daj vedieť o ponuke svojim priateľom. Keď nájdeš ponuku, ktorá sa ti páči, zadaj svoj e-mail, typ platby a dokonči objednávku. Suma ti nebude účtovaná, ak sa neprihlási dostatok ľudí na aktivovanie ponuky. Ak chceš pomôcť dosiahnuť minimálny potrebný počet zákazníkov, daj vedieť o ponuke svojim priateľom cez Facebook, Twitter, e-mail alebo inak. Keď sa prihlási dostatok ľudí, pošleme ti e-mailom zľavenku, ktorú si môžeš vytlačiť a použiť pri platení. Daruj zľavenku priateľovi. Samozrejme svoje dobrodružstva si nebudeš chcieť nechať len pre seba. Povedzme, že uvidíš fantastickú ponuku, ktorá je ako ušitá pre tvojho priateľa. Zľavenka môže byť krásny dáček. Pošli ju priateľovi. Zľavenky.sk je skvelý spôsob, ako dávať dáčeky svojim priateľom po celom Slovensku. Získaj svoju zľavenku. Vďaka zľavenkám je teraz oveľa jednoduchšie zhromaždiť veľké množstvo kupcov a získať tak fantastické zľavy. Tak na čo čakať? Získaj svoju zľavenku.